Monička, vyzerá, že podľa mňa tie prílohy, čo sú na výbere, moc nesedeli. Tak týmto spôsobom a touto cestou teda by som si dovolil ti podarovať uhorky, ktoré ti u mňa tak veľmi chutili, priznám. Monička, akože mám ťa rád, ale toto moje ucho už trocha trpí, takže brzdi sa. Toto je. Áno. Ale akože, Monika, snaď akože toto jedlo nebude tými ohárkami. Možno ti ho vylepšia, Miška. Otvoríš, Moňa? Určite áno. Tak, dobre. Monika, akože ja som hater, ale ty si mega hater. A za to ťa mám rád. Už sa ukazujú práve tváre a som zvedavá, čo sa z toho ešte vykluje. A mám vás aj ponúknuť? Nie, ja si neprosím. Ja mám doma pohúšť pajzu. Aspoň mi zostane viac. Monika, uniesi netod*** toto jedlo pohárkami. To si nemyslím. Tie uhorky, na tie mi nešahaj, tie boli. Čo na tie ti nešahám, daj si. Fantastické. Ako ja viem, že sa včera Marek s Monikou dohadovali ohľadom uhoriek, lenže to, čo urobila, bolo vrchol neslušnosti. A že pozdravujem babku. Ona bude rada. Mala som z toho chuti utopiť túto hneď vedľa v akváriu. Moňa, pozor na ňu, ona je rybárka. Čo tam po rybách akváriu, keď máš pred sebou uhorky babkinými rukami zavárané? Z Dolného Lopašova. Bez éčok. Dobrú chuť. Ja si tu šťavu vypiť, to ako nalejem ti do pohára. To asi nie, to im si dám len tie uhorky. A toto, mimochodom, bolo to najlepšie, čo som dnes za celý večer jedla. Miška, počula si to? Miška práve skočila do akvária upokojiť sa.